Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Hrišiek z Amfidžit. Nachádzame sa na V4 na našej postave Robinu deska. Houby sú odkryté, goldy sú odkryté, dúfam, že budú všetci spokojní. Máme tu na dneska nejaký maličký kapitál, ktorý by nám mal teoreticky stačiť na nejaké podzemka, ktoré nás vlastne čakajú dneska. Máme otvorené tretie podzemko, padol mi kľúč celkom rýchlo, takže som bol sám z toho celkom prekvapený. Plus si prečítame poštu, ktorú ste mi tu dali, je tu nejakých 27 kúskov. Takže rozmýšľam, kde by som začal, potrebujeme určite pretočiť nejaké veci, pretože už nám môžu padať vlastne aj eliky XXL-kové, takže neviem, či asi skúsiť najskôr podzemka a podľa toho sa nejako zariadiť. Dúfam, že nám padne nejaký epik, strašne moc by sa nám hodil, pretože už aj tá zbraň je trošku postaršia. Aj keď som mal z nej neskutočnú radosť, ale dneska ju asi budem musieť vymeniť za nejakú obratkovú zbraň. Každopádne díky moc za podporu tejto série, fakt si neskutočne vážim vaše podpory. Strašne veľa lajkov, zhliadnutí. Mám z toho obrovskú radosť, takže díky moc ešte raz. Pôjdeme asi najskôr, skúsime toto prvé podzemko, to by sme mali dať úplne v pohode. Tuto krysu. Teda potkana, pardon, by som mu neurazil. Takže myslím si, že by sme to mali dať nejako. No to podľa tých statov, tak toto by malo byť v pohodičke. Tie ostatné už budú trošku ťažšie. Takže dneska cieľ asi level 40 z podzemie, to by bolo fajn. Poď dobrý kryt, podaj epic, prosím. Posky. Jej, ty lakomec. Ale je dole, okej, máme 13 podzemie, mali by sme ich dať viac, rozhodne viac. Teraz netuším, aké podzemko je tu ďalší. Nejaký level. Asi toto. To je 36. Ten má síce viac obratky, ale my máme o dosť viac životov, takže to si myslím, že by mali sme dať úplne v pohode. OK, je dole. Nemuseli sme sa vôbec bať. Toto asi by sme mali sem, to je 38. Je dole, prečo bez epiku? Máme 1000 goldov, ty brďo. Takže ďalšie asi toto. 40. To má celkom dosť životov, ty brďo. To budeme musieť asi už niečo pretočiť, tak začneme asi v čaráku si myslím, keby náhodou popadali tie eliky. 68, ty vole, tie eliky budú ale drahé, typujem. 56. To je málo, dúfam, že sa nám ukážu čo najrychlejšie. 55 výdrž, to je málo. Okrydlený, škoda, že nie za goldy dneska mi končí. To je škoda. Takže takýto eliček sa nám vôbec nehodí momentálne už. Malé eličky, klasika. To je pár statov, to sa mi nevyplatí miniť. Nič. No tak, čo tie eliky. To je celkom fajn. Sa mi celkom ľúbi, to malo dosť statov plus za jednu houbu. No a tým elikom sa moc nechce ísť, ale ty brľa. 64 obratnosť, či výdrž. To je celkom dosť. Ale by som bral radšej na obratku. Takže necháme to tak, OK, máme tu elik. Tak a ešte výdržový nejaký by sa nám zišiel, tak poď. 51 obratnosť. Padá tam cez 60, možno už aj 70. To nebudem brať. To si robí srandu. Zrovna také, čo nepotrebujem. Ty si pekný hňup. 66, to už je celkom fajn. Takže dáme to sem. Musíme niečo v zbrojke, nejakú zbraň. Už môžeme mať 95, takže to už je rozhodne viac. Na. Bratnosť výdrž za 10 húb, tak určite. Bratnosť 51. Pekná helma. Môže padať viac určite. Takáto zbránka bola na obratku, ty vole, tak po nej skočím hneď. Tak poď. Ešte aspoň jeden item, nejaký obratnosť, výdrž. Nič moc. Jedna z tých dvoch zbraní, ani jedno. 61 výdrž, je celkom málo. Tá zbraň by sa nám fakt zišla, ale toto brnko je celkom fajn. To budeme mať aj do alba. Poďme zbraň 85, ale to je málo, si myslím.
Určitě nám může padnout lepší zbraň. 95, no vidíš to, že to jde. Čo nemám? Jak nemám? Muset predat tu zbraň stejně. Nám je už teraz na prd. OK, teraz by sme to mohli nejako posekať. Myslím si, že by to už malo padnúť. Plne v pohode. Teda dúfam. OK. Dáme nejaké životy. Nejakú sílu. Kúsok od levelu, ty brďa. Díky, no. Máme aspoň goldy, level 39, super. 400 goldov, keby sme náhodou potrebovali. OK, tu je boss. Takže musíme ísť sem. Toho by som mal dať si myslím úplne v pohode. Mám dosť viac obratky. OK. OK, budem mať za chvíľku celú sadu. Keď to nahodím, budem mať kritik milióna asi, ty brde. Si robíš srandu za mňa. Ach jo. OK, takže tam je boss. Pusto to je kolkatka. 46. To by som ale mal dať, ty brde. Teoreticky. Na nejakú náhodu, ale moc mu neberem. Myslím si, že tu sme asi došli, možno ešte toho bossa. No ak nám je dá kryta, tak by sme ho mali mať. Dávame mu celkom silné rany. Preži to! Umri! Je dole. A bez epiku. Tak dva epiky na šťastie, no proste. Nám museli spadnúť. Myslím si, že to narvem asi sem. 48. Okay. Taký kúsok. Predám tie epiky, stejne sú nám na hovno. A pretáčiť asi nebudeme nič. Skúsim dať pár do síly. Aspoň do 100. Tak, zbytok nejakú obratku. Nejaké šťastie, to tu vyklikám, nech máme. Tak poď. A skôr si myslím, že by ten boss mohol spadnúť. Toto je hodne lak. Skúsime toho bossa radši. Máme tak nejak cca. Musím si nechať 10 hub na tou hubu, takže... Pokud som rád, keby vypadol, už by som ho mal dávno dať. Keby som mal viac hub, tak ho v pohode dám. Ten musí zase niečo dobiť. No tak, posledné dve. Sereš na mňa. OK. Takže to by sme mali. Nedal som ani 40, takže plus mi padli dva epiky, našťastie to bola celkom dosť smola. Keby nám padli epiky, tak by sme boli teoreticky v pohode. Nič to nevadí, na budúce. Treba to zase nejako siliť, môžeme dať nejakú arénu asi. Tohto vára napríklad. Vodička 6. 6 nálepiek, ok, prečítajme si tú poštu. O, to je nejaké komplikované meno. Zdar, kedy bude nové video z tohto serveru, už sa strašne teším. Zajtra kámo bude. Teda vlastne to je asi nejaká staršia správa z 24. takže už si nové video videl. A toto vyjde dneska, takže... CG Gluku, díky moc. Ahoj Demonku, potrebujú poradiť s albumem. Na niektorých serverech už som trošku väčší level a tak vím, že bez albumu to ide mnohemkrát pomalej. Ale ja som už 3 dny přes level 10 a ešte som ho nedostal. Do čarov obchodu už som tak 10 hub nahádzal na nové zboží, ale pořád nic. Neviem, co s tým delať. Budu moc rád, když mi poradíš. Nevím, jak... Dlouho to môže trvať. Moc ďakujem za prípadnú odpoveď. Ja už som sa tu díval a týpek už má album, takže už ho asi našiel. No je to o náhode, no buď vám padne hneď, alebo môžete naň pretočiť aj 50 hub, nemusí sa ukázať po leveli 10, takže je to len o náhode, no. Čauko Demonko, máš fajn LP, díky moc Bačer.cz. Jak vidím, konečne ti padla epická zbraň. Ty máš peknú epickú zbraň, gratulka. Díky moc. Ahoj Demonko, si najlepší youtuber pro Sofogame, natáčiš luxusní videa, chcel bych ťa poprosiť, jestli bys nenájel na moju postavu, okej. Až tu nejaký epic, okej. Album pekný. Pekná postava. Čau Demon, som tvoj fanda, si dobrý youtuber, pokračuj v tvorbe, na level 11 mi padl klíč hned z prvního podzemka, stalo sa ti to už niekedy. Už sa mi to stalo aj na level 10, je to len náhodeno.
na tomto serveri to bolo na nejakom leveli 18 skoro, takže to som mal celkom dosť pech. Ale padáva hneď aj na prvom queste po leveli 10, už sa kopeckrát stalo, takže to len o náhode proste. Ahoj, zdravím do videa, si môj najyoutuber, kúkam ťa od prvých videí, nech sa ti darí a nech tie kľúče padajú. Díky moc, do cechu nechcem, ostanem tu zatiaľ, som tu spokojný, ale díky moc. Ahoj Demonko, si jeden z mých najobľúbenejších youtuberov. Vôbec, strašne rád na tebe koukám. Ja môj nick Senečte. Dezenkan dal opravdu Dezenkan s S, ok, sorry za to. A díky za podporu. Tak znovu ti píšem správu a tentokrát budu skromnejší. Duťa hack, daj účet, Duťa hacknout. To už tu bolo, kámo, už toľkokrát sa pokúšali hackovať, ale môžeš skúšať ďalej. Hodnotíš postavu plus, nejsem houbáš, koukni na cech. Postavy nehodnotím, ale môžem len ukázať. No a cech som ti ukázal, takže kto chce, tak im napíšte, majú celkom fajnové bonusy. Tak som sa rozhodol, že ti taktiež napíšem, len ti chcem popriať úspech proti Nemcom, Polákom a ďalším národu, keďže oni tryhardujú jak na, ja na ranku 3 baby rage. A ty si tak klikáš na pohodu a si tam, kde si, good luck. Díky moc, Ondro, díky moc. Ty si troll. Demonko, máš nejvidea, si super, teším sa na ďalší part z V4. Padol ti kľúč, padol mi, neviem kedy to bolo. Tak na nejakej 32, 3, asi. Môžem ísť klanu, si super let's player. Ja to nemám na starosti, takže musíš napísať. Ale momentálne nemáme miesto, musíš napísať niekomu z vedenia. Napíš mi niekedy, ja mohol by si k nám do cechu, ak by si chcel. Díky moc, ale... ostanem tu vlastne. Diamond. Diamond dokonca, sorry. Ahoj Demonke. Som tvoj veľký fanda, prosím ťa, začni to hrať na S19. Kámo, ja mám toľko tých účtov, že fakt už ďalší asi fakt nechcem, ale díky moc za správu. Nedávno som ťa objavil a kúkol som si na nejaké tvoje video, všetko to boli super videá a práve v tom čase som začal zase hrávať SF. Chcel som ti povedať, že máš super videa, určite nekončí, by the way, super zbraň. Mám takú otázku, viem, že si hovoril, že nebudeš odpovedať písomne, tak prosím odpovedz vo videu, určite si ho kúknem, ďakujem. A mňa ešte asi nepoznáš, ale budeš poznať. Díky moc, kámo, vítaj na kanále. Je tam strašne veľa videí zo Shakea. Neviem koľko, už sa blížime možno aj k nejakej 300, tak určite si popozeraj. No a keď tak sa ozvi v komentároch pod videám. Díky moc. No už je to tu, už som čakal, kedy príde takáto otázka. To nevesta, ešte je s tebou. Jestli máš čas, ukázal by si môj YouTube channel, díky moc. Ok, takže ukážeme YouTube channel. Takže sa tu tam nejako zmestím, ty brňo. Nejak mi to tu nejde, kámo, vôbec. Cez toto, takže sorry. Ten Explorer, sprostý. Už som ale prišiel na to, kde mám chybu a mal som počítači Trojana. Pozdravujem Trojana. No a z nevestou... by som sám rád vedel, čo je, proste zmizla z ničoho nič. Takže si tak viac sa k tomu vyjadrovať nechcem. Rád bych šiel k vám do cechu, mám tie moc rád ako youtubera, no homo. Když tak, dík za odpoveď. Díky moc, ale už ako som povedal, tak musíš napísať do vedenia, ale momentálne sme plní, takže vôbec netuším, či by ťa zobrali. Kubik CZ, čau Demonko, gratulujú k epické zbrani. Díky moc, už je v prdeli, už som mu predal. Díky za to spomenutie vo videjku, no za tú správu. Všetko ti všetko dobré, díky moc. Ale Demonku, si hodne dobrý IT a přeju ti všechno najlepší na IT a snad toho ešte dosáhneš hodne. Nakoukám na tebe asi už jeden rok a nikto iný asi není, kto tak dobře hraje Shakzen Fidget, takže hlavne nepřestávej. A mohol bych si urobiť reklamu, sorry kámo, ale nejde mi to cez ten Explorer, takže... budem to na budúce zase musieť nejako cez Mozilla spraviť. Díky moc ale za podporu. Čau Demonko, super LP, hraješ aj na S17? Nehrám vôbec na S17. Môžem ísť do cechu, k tomu som sa už vyjadroval, kde sa treba obrátiť.
Demonko fan, čau Demon, ohodnoť plus album. Budeš někdy na nějaké akci? Prosím, odepiš. Ude, nevím, či je ude. Ohodnoť album, tak pojď. Album by si aspoň na tých 20% vytiahni, aby si mal aspoň zarovno levelom. Či budem na nějaké akci? Vím, že v januári sa mi zdá For Fans. Takže uvidíme, či by som sa tam išiel len tak pozrieť. Je to sice dosť ďaleko, ale uvidíme ešte, čo bude. To je ešte čas. Ahoj Demonko, sledujte od 500 odoberateľov a chcete pozvodiť, až točíš dál a ať nikdy nepřestaneš. Přečti to plus ve videu. Díky moc za podporu, pekný epic. Si najíte, ktorý natáča sofo, len tak ďalej si super. Díky moc. Čau, som tvoj nejfanda, máš super videa na S3SK, sa volám Hlo, som v tvojom spolku a nemôžem ti z toho účtu napísať, tak sa pýtam tu, kedy bude podzemko. Som celkom asi nepochopil, keď tak mi to ešte nejako vysvetlí, že kedy bude podzemko, no vôbec som nepochopil. OK, to by bolo pre dnešné video všetko, vysekali sme nejaké podzemka, asi nejakých 6 podzemiek sme dali. Škoda, keby som mal ešte aspoň nejakú stovku hub, momentálne som v práci, takže som to nemal vôbec ako dobiť, takže určite by sme dali aj toho prvého bossa plus ďalších neviem koľko podzemiek, škoda toho, myslel som, že to nejako lakersky popadá, hlavne to, že nám padli dva epiky, našťastie nám vôbec nepomohlo, keby to padli aspoň dva epiky na všechno, tak by sme to v pohode dali, škoda, no nevadí, tak na budúce netreba to zase nejako preháňať, takže ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite dať like, napísať nejaký komentík. No a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios. Huuu.